Prečo ste napadli pána Matoviča? A on nás napadol. A nezdal sa vám pes trošku prehnané? Odkiaľ viete, že to bola pes? Mám to natočené. Nech sa páči, prosím vás, dokončujem tu nejaké úkony s pánom policajtom, takže... Není to trošku moc aj na to, že ste právnik a že máte nejaký status? Ešte raz, nič sa nestalo. Letela pesť, mám to natočené. Prosím vás pekne, robím tu nejaké procesné úkony. Že letela, od pána letela pesť. Hej, ja som to nič nevidel. Pinca, ty bá... AU! Ty hajzel! Bastard, skúruj! Vypadnite! Ničili ste Slovensko! Ničili ste Slovensko! Hajzli špinavý! To vidno jasne, jak priletela? No, tak presťahoval ju mikrofón. No, pretože rušil verejné zhromaždenie a samozrejme porušoval zákon. Ale je v poriadku, že niekto z vašich kandidátov bije iného kandidáta? On si začal, však on prvý kopal.